No a takto to vyzerá, keď sa na to pozrieme. Toto podotýkam, že je prejazd jedného jediného auta. A mám taký pocit, že teraz ide ďalšie auto. No jasné. Opäť hovorím, že je nedeľa večer, okolo 6 hodiny. Každý deň o takomto čase zhruba sa tie auta vracajú späť do lomu alebo prichádzajú, ako môžete vidieť. Napriek tomu, že mi bolo slúbené, že tento problém bude nejakým spôsobom odstránený, napríklad kropením cesty. Ak sa teda kropilo, tak táto možnosť nie je dostatočná. Pretože cez týždeň tých aut je podstatne viac. Tento prach, ktorý je možné vidieť po prejazde jedného auta, vážne jedného auta, sfúkne vietor sem dole do kotliny a celá táto horná časť okolo traforozvodne je kompletne zaprašená. A vravím, je to také nepríjemné, že ten prach je cítiť všade, normálne na jazyku, v nose, všade. Je to jemný, drobný prach. Od čias, kedy prestala cementáreň vo veľkom prašiť, je ako toto najväčší problém. Je to v podstate niečo také, že večer umiete auto a na druhý deň ráno, ako padne rosa, ktorá sa usuší, ho môžete umývať znova, pretože je kompletne zaprašený bielým prachom. Plný opar mla. To porovnáme trebárs tu na pekne bielo, čisto. Vidieť každý detail stromov, domov, hocičoho. A tu na vidíte kúdoly prachu.